deň vám želá Vešťareň u Verony. Spravíme si rozbor týždňa od 15.1.2018, ale podľa štyroch období. To znamená, v ktorom ročnom období ste sa narodili, tak to je pre vás ako rozbor týždňa. Takže ideme pre tých, ktorí sa narodili v jarnom ročnom období, v jarných mesiacoch. Máte tu celý týždeň dosť náročný ohľadom práce, ale tá práca vám nepôjde tak, ako by mala ísť. Je tu stále nejaký potraz alebo faloš od kolegov, od kolegyň a často si budete prácu prenášať aj domov, kde bude potom nervozita, stres a bude tým trpieť celá vaša rodina. Čo sa týka ostatných oblastiach, tak máte tu troška zdravotné problémy, hlavne dajte pozor na prechladnutie a je to aj bolesť chrbta, krčná chrbtica, ktorá vám bude potom vyrážať medzi lopatky. Ak sa rozhodnete ísť k lekárovi, tak skôr si doprajte nejaké hrejivé náplasti alebo niečo teplé a dobrú masáž, lebo u lekára dostanete iba nejaké lieky a idete ďalej. Bude vás to stať peniaze tak či tak, lebo tá bolesť bude dosť neznesiteľná. Troška dať pozor na hádky a konflikty v rodinnom kruhu. Hlavne tie hádky sú nie dôležité, je to kvôli maličkostiam a dá sa tomu vyhnúť. Bude troška nervozita, stres už len preto, že druhé pohlavie si bude tú prácu nosiť do domov, alebo bude o tom stále, hej, aj vy budete stále o tom rozprávať, budete premýšľať a potom je tu tá nervozita, stres celkovo, ktoré tu sa nachádza. Je to pre vás dosť náročný týždeň ohľadom práce. Tí, čo si aj hľadajú prácu, tak nemáte tu moc veľký úspech. Skôr je tu nevhodný čas aj na riešenie v pracovných oblastiach, lebo nič vám sa nepodarí, nič to nepôjde. Je to ako keby aj rozdeľovanie plánov na celý rok a nebudete z toho nadšení. A tiež aj čo tu máte pohovory pracovné, tak nie sú moc úspešné. Čo sa týka ohľadom financií, sú tu nejaké nečakané výdaje, ale skôr sa to týka ako keby pre deti do školy alebo úradné záležitosti, nejaké poplatky. Ostatné tu máte bežné výdaje a samozrejme peniaze z výplat ako prídu, tak aj odídu a dlho si ich neužijete. Ďalšie obdobie tu máme leto, takže výklad pre tých, ktorí sa narodili v letných mesiacoch. Tak sa poďme pozrieť. U vás celý týždeň sa ukazuje striedavo oblačno. Máte tu aj dobré obdobia, ale aj troška také stres psychika, ale viacej je tých dobrých období. Pôjde vám práca ako nič, takže máte tu v pracovnej oblasti, u vás zase sa bude dariť. Aj tí, čo idú behať po pohovoroch, alebo máte tu pracovné stretnutia, nejaké porady, nejaké nové rokovania, je tu úspech, veselosť, radosť. Je to celý týždeň pre vás taký pohodový, taký kľudný. Akurát si dajte troška pozor na nejakého staršieho pána. Môže to byť starší pán z rodiny, ktorý koncom týždňa tu bude troška robiť dusno, ale to preto, že pán má zdravotné problémy a vnútorné bolesti, kde bude potrebovať pomoc. Vy si dajte veľký pozor na cestovanie, alebo všade, kam pôjdete, hlavne dodržiavať rýchlosť, lebo je tu zbytočná strata financií na pokutu, ale ako keby ste to uhrali, hej, to karát, že vyviaznete z toho s minimálnou pokutou. Takže dať si pozor a tiež jedno dieťa vám tu bude troška mať problém. Nie je to zdravotný, ale skôr týka sa to nejak školy, škôlky, ako keby nechcelo chodiť alebo má nejaké problémy, kde nie je dobrá atmosféra a chce sa tomu nejako vyhnúť. Ďalšie obdobie tu máme jeseň, takže výklad pre tých celý týždeň, ktorí sa narodili v jesenných mesiacoch. U vás budete celý týždeň riešiť financie, máte ich málo,
aj dať pozor, máte tu nejaké výdaje, s ktorými nerátate. Kvôli ním budete mať aj hádky doma s druhou polovičkou, ale uvedomte si, že peniaze nie sú všetko a buďte radi aj tomu, čo máte. Vždy ste si vedeli poradiť a poradíte si aj v tejto situácii. Budete tu aj riešiť zdravotné problémy vašej blízkej rodiny, týka sa to nejakej ženy, ktoré vás to postihne celý týždeň a táto žena ako keby tu mala aj pobyt v nemocnici a budete to nejak chcieť jej pomôcť alebo ísť pozrieť, povzbudiť, takže máte dosť taký nepríjemný týždeň, či po financie alebo po zdravotnej stránke. Ale vraví sa, že po búrke vyjde vždy slnko, máte tu oporu, podporu v láske. Je tu veľmi dobrý týždeň na lásku, na rozdávanie lásky, na stretnutie sa s partnerom, na nejaký pekný večer, kde prídete na nové myšlienky, nová energia a posuniete sa ďalej. Ženy, dajte pozor, hlavne vy, u vás je tu prechladnutie od nôh, močový mechúr. Takže hlavne, aby boli nohy v teple, lebo vás to tu bude trápiť a tiež vám to potom nepridá v celom týždni, hej, na veselosti a radosti. No a posledné obdobie tu máme zimu, takže tí, ktorí sa narodili v zimnom období, čo vás čaká tento týždeň od 15. Poďme sa na to pozrieť. Vy tu idete riešiť hneď nejakú menšiu sumu peňazí. Kvôli tej menšej sumy peňazí budete musieť niekde vycestovať a budete sa tým zaoberať celý týždeň. Neporiešite to hneď tento týždeň, potrvá to troška dlhšie. Veľmi často budete musieť kvôli tomu chodiť, môže to byť, že nejaké úradné záležitosti, nejaké papiere budete musieť kvôli tomu doniesť, aby tá menšia suma peňazí sa vám vrátila alebo vám bola prináležená. Ale je tu v konečnom dôsledku, že sa vám to podarí a budete to riešiť v inom meste, ako ste vy, budete musieť kvôli tomu cestovať. Máte tu pohodový týždeň ohľadom lásky, rodiny, aj tí, ktorí nemáte lásku, narodili ste sa v tomto zimnom období, tak máte tu nový vzťah, nový posun vo vzťahu v láske lepšiemu, kde ide vám veľmi dobré obdobie plné lásky, pohody, šťastia, veselosti. Troška vás tu aj poteší správa, ide vám návšteva, kde tejto návštevy sa budete tešiť, je vám táto osoba veľmi blízka a dlho ste s touto osobou neboli v kontakte. Návšteva dopadne veľmi dobré a aj vám to potom nabudí takú dobrú atmosféru, takú dobrú pohodu. Takže to máme na celý týždeň všetko. Prajem vám krásny, úspešný, plný týždeň lásky, šťastia, pohody. Nech sa vám podarí všetko, čo má a opatrujte sa. S láskou v srdci, Verona.